Verím, že ten siedmy aniel zo zjavenia 10 je ten posol siedmeho cirkevného veku zo zjavenia 3.14. Pamätajte, no dovolte mi prečítať, pozrite, kde to môžem čítať. No, toto bol ten siedmy aniel. Ale vo dňoch hlasu siedmeho aniela, siedmy verš, keď začne trúbiť, dokoná sa tajomstvo Božie, ako to zvestoval svojim sluhom prorokom. No, všimnite si, toto bol aniel a to je ten aniel toho siedmeho cirkevného veku, pretože to tu hovorí, že to je ten siedmy aniel siedmeho cirkevného veku. Našli ste to? Ak chcete vidieť to, alebo kde je ten aniel, zjavenie 3.14, to je aniel pre tú Laodicejskú cirkev. No, pamätáte sa, keď to tu bolo povedané, tí anieli v tých cirkevných vekoch. No, v tomto to bude zapadať rovno do týchto siedmých pečatí, o ktorých sa chystáme hovoriť. A týchto sedem pečatí, o ktorých sa budeme snažiť hovoriť, keď prídeme na budúce, je tých sedem napísaných pečatí. A týchto sedem pečatí, ako viete, je len manifestáciou siedmých anielov siedmých zborov. Ale je sedem ďalších pečatí, ktoré sú na zadnej strane tej knihy, zvonku Biblie. Všimnite si, dostaneme sa ku tomu za chvíľu.